dopredu. Ibaže ja nie som básnik, iba veršotepec, nie umelec, možno trochu zručný remeselník. A netvorím v ateliéri, len tak kutím v dielni. Na príklade tejto slohy vidí to aj slepec. Mne to robí radosť, a keď čo len jeden zistí, že ho tešia moje verše, hoci len čas krátky, tak zbytočne nevznikali tieto moje riadky, čo nachádzal som jak huby pod tlejúcim lístím. Keby neboli kritici, videli v nich šperky, hoci nepredpokladám to, snívať o tom môžem, poteším sa, ale preto nevyskočím z kože a musia ma prehovárať na vydanie zbierky. Téma je už vyčerpaná, pre mňa teda pasé. No ak to čítate v knižke, tak sen splnil sa mi. Či bol aj pre vás dosť pekný, to posúďte sami. Ja načínam novú tému, teda inú báseň.